Čauky, mňauky, zdraví za Roblox. Pri ďalšom diele na serveri, neviem ako sa volá, takže to je moja izba. Bývam s troma kamarátmi, ale jeden tu není a druhý je tu, ale nechce sa mu točiť, takže tu máme nejaký. Vyťahne to len 20, ale správne by sa to malo 30, ale neviem prečo, možno som tam dal 2 enchanting. Takže tu je Flowesková Takže tu Flowesková izba. Dneska bude len 10 minútové video, ako vždy. A dneska budeme ísť ťažiť. Takže tak. Kamarát vymyslel a ideme ťažiť. Tam nie, lebo sa preburáme tu kamaráta. Tak. Je to aj Flea. Už sme točili, ale ja mám iný dom s kamarátom a s dvoma. Ale jeden kamarát má dom. Tak. Takže tak. A ideme ťažiť. Neviem, čo budem hovoriť, lebo dneska som chorý. Ani nemalo byť toto video, ale mne sa chce točiť, takže ideme na to. Kamarát sa ma pýta, čo s ním bývame, ale mám Gmena. A to mám aj ja Gmena. Ale nemyslíte. Vám to aj ukážem za chvíľu, ale my nestávame Gmena. My len počkajte. Tak, ale počkaj. Neviem, teraz som sa stratil. No, vám potom ukážeme, aby ste si nemysleli, že dia si budeme hádzať a také veci. Tu proste, keď máš VIP alebo extra VIP, tak sa nemôžeš hádzať veci ani brať, aké diamanty, železo, neviem čo. My všetko robíme poctivo. Okrem enchanting. Možno jedna vec. Ale čo spravíme? Aj niektorí musia. Aj niečo musíme robiť. Ale my inak nič nestávame. Ten dom, není to taký dom, ako by ste si mysleli, ale taký normálny dom. No ešte uvidíme, čo budeme stavať. Asi nie, lebo to je taký dobrý. Máš tam veľa priestoru a našli sme jaskyňu. Dority Creeper. Veľmi si mi nepomohol. Neviem, tu som sa už niekedy prebúral, ale neviem, kedy presne. Takedy som sa tu prebúral, ale neviem kedy. Tak viete, si všetko nepamätám. Ale niečo také som už našiel. Čo spravíme? Takže ideme kopať tu. Počkajte, pozriem sa. Natáčame 4 minúty. Železo. Takže tak. Protože nemám pakľané. To zvyčajne. Nie. Asi to bude koniec. Lebo asi tu bude bedrock, starý dobrý bedrock. To môžete poznať. Tak. Nemám iný hlas, ale chcel by som natáčať aj cez webkameru, ale neviem prečo mi to nejde. Ale neviem to riešiť. A našiel som ďalšie úplne. Mám kamarát sa Petra dom.
No aj tak to stále zgumená. Ja som mal dom, ale proste nechcem mať dom, nechcem ho s kamarátom, počkej dom. Mám tu veľa kamarátov, a už tu bývam, mám izby. A ešte. O, Rudy, tak? O, dúfam, že to bude dia. To by bolo dobre. To by bolo... Creeper. Si najhnusnejšie zviera. Ako som už videl. Neviem, či to bude dia. Ale je tu železo. To je dobré. Je to veľmi dobré. Tak. Jak šlo zrazu. A je to zlato. Tak. Ale rodit. Neviem, ako som ho dostal. Aha. Veľa roditu tu je. Nezvyčajné. Toľko roditu. Tu len môže byť niekde dia. Musím zavolať kamaráta. Kamarát má extra VIP. Tak. Pozrieme sa, koľko natáčame. Takže vždy natáčam len 10 minút. A už mám 7 minút. Neviem sa tam dostať. Creeper. A už nemám krompáč. Obsidian. Siahni tú vodu. Dia! Je to moje! Dia! Yes! No máme obsidian ešte. Neviem, čo obsidian budeme mať. Ničíme to tu aspoň. Takto si to nemohol dávať. Dobre. Dajte veľa lajkov. A tak. Keď sa chcete niečo spýtať, napíšte do komentárov. A ak chcete tohto serveru, dám do popisku. A neviem, čo ešte by som tomu povedal. Neviem tu rozmýšľať 20 toľko dlho. Takže ďakujem za pozrietie a dávajte veľa lajkov, prosím.